Takže pokračovanie 29.6.2024, 16 hodín 15 minút. Úspešne som tu ako tak vyčistil, budem pokračovať zajtra. Konečne som otvoril aj garáž, už sa mi to podarilo otvoriť. A zistil som, že tu sú ešte ďalšie kraviny. Tričku pavúčiny, trošku bordelík. Takže ešte aj toto budeme musieť vyčistiť, vratať, aby som sa dostal konečne k autu aj. Zistil, ako je stave. Takže dvere som ako takto z toho čistil. Ešte sa bude ďalej očistovať zajtra. To už teraz nie. Ešte sa pokúsim očistiť a u auta veci. Ešte dobre, že až útorok príde.